Na severnej hranici Rímskeho impéria, obmývanej mocným Danubiom, v meste Carnuntum, obklopenom vojenskými kastelmi brániacimi ríšu pred Germánmi, vládne pokoj. Vždy sa tu darilo najmä obchodu, a teda aj nášmu kupeckému rodu Matiseus. Starý otec hovorieval, nič nie je večné. Obozretne narábaj s časom, ktorý ti bol daný. Nikdy nevieš, čo ti bohovia znesú do cesty. Prekvapenie. Úspech.